Ak uhradia faktúry za plyn, nezostanú im peniaze ani na kredy. Viaceré školy po celom Slovensku upozorňujú na to, že prudký nárast cien energií je časovanou bombou a pre mnohých to môže byť likvidačné. Vysoké faktúry pohltia ich celý rozpočet. Združenie miest a obcí pritom na alarmujúcu situáciu nielen na školách upozorňuje už mesiac. Pokiaľ ceny energií budú v takej výške, ako sú aktuálne, tak nasledujúci školský rok si školy nebudú môcť dovoliť ani kriedu kúpiť. Napríklad na spojenej škole internátnej v Snine budú za energie ponovom platiť takmer štvornásobne viac ako doteraz. Je to tak vážna situácia, že si myslím, že ministerstvo školstva, ale nie len ministerstvo školstva, ale v podstate vláda by sa mala tým zaoberať už teraz. To môže byť veľká časovaná bomba pre všetky školy a školské zariadenia. ZMOS už takmer mesiac čaká na to, aby sa tento problém riešil na úrovni parlamentného hospodárskeho výboru za účasti najvyššieho kontrolného úradu, ale aj úradu pre verejné obstarávanie. Riaditelia škôl upozorňujú na to, že od nového roka im z rozpočtu zostanú iba peniaze na výplaty a na úhradu energií. Nakúpenie nových hlavíc, pomôcok či bežné opravy si nebudú môcť dovoliť. Očakávali sme nejaké zvýšenie cien, dajme tomu o 100%, ale o 350%, proste to je tak likvidačné. V posledných mesiacoch sledujeme na trhu s energiami vysokú premenlivosť cien s ich postupným nárastom o niekoľko desiatok percent. Nárast týchto finančných prostriedkov za ceny plynu len za 2 mesiace predstavuje 6 000 eur. Problém, na ktorý poukazujú riaditelia stredných škôl, je presne to isté, čo rovnako negatívne trafí aj zariadenia sociálnych služieb, ale aj všetky kultúrne domy. Na dofinancovanie prevádzkových nákladov poskytlo ministerstvo školstva základným aj stredným školám peniaze tento mesiac a pomocnú ruku podávajú aj naďalej. V prípade nedostatku financií na osobné a prevádzkové náklady môže ministerstvo školstva upraviť objem pridelených normatívnych finančných prostriedkov a tým reagovať na nepriaznivú situáciu škôl. Dodávatelia plynu situáciu ovplyvniť nevedia. Ceny energií na trhoch musia v koncových cenách zohľadniť všetci európski dodávatelia. Samotné cenové pohyby ovplyvňuje okrem pandémie aj množstvo ďalších rôznych faktorov, ako napríklad vysoký dopyt po energiách aj mimo Európy, ceny iných energetických komodít, napríklad uhlia alebo ropy. Nám školám už nezostane na bežnú prevádzku skoro nič, alebo to len veľmi, veľmi málo. O tom, že by sme mohli kúpiť nejaké ďalšie pomôcky deťom, budeme môcť len snívať. Katarína Kleknerová, televízia JOJ.